Ten lov zvery je starý taký, ako je ľudstvo samo. Kedysi vlastne lov zvery slúžil na zabezpečenie obživy pre ľudí. Naozaj, že postupne sa vyvinul do takého organizovaného poľovníctva. Dnes to nie je zabezpečenie obživy, ten hlavný dôvod, pre ktorý sa poľuje. Je to skôr naozaj zabezpečenie určitej trvalej udržateľnosti vývoja v prírode, zabezpečenie určitej regulácie početnosti stavov zverí a tak ďalej. Poľovníctvo? No, tak pre mňa poľovníctvo to znamená, to je rozumná, citlivá a zodpovedná správa prírody. Vlastne Boh nám zvelil zem. Hej? A my o túto zem, našu o prírodu, sme sa povinni starať. A my sa povinni starať ako dobrí hospodári. To znamená, máme ju zveľaďovať. Takže človek do prírody patrí, vždy patril, a verím, že bude patriť. Takže človeka nemôžeme vylúčovať, pretože človek z prírody potrebuje obživu, potrebuje teplo, energie, potrebuje ďalšie veci. Takže pre mňa poľovníctvo znamená poľovnícke hospodárovanie prírody. Ja osobne si napríklad neviem predstaviť, že by sa nelovilo. Proste tie stavy zvery by narástli do tak neúmerných počtov, že skutočne by sme mali vôbec problém zabezpečiť poľnohospodársku výrobu. To isté, čo sa týka lesníctva. Vlastne už aj teraz, keď vidíme, aké sú obrovské škody vlastne na tých sadeniciach novovysadených, neviem si predstaviť, že by sme nechali proste len tak na pospas, dá sa povedať, vlastne celý vývoj v tom lesníctve, poľnohospodárstve. Je to určite činnosť, ktorá je vedomá pre tých, ktorí majú radi tú prírodu. Či sú to ochranári, či sú to majitelia pôdy, majitelia lesov a podobne. Ale ja si myslím, že v prvom rade je to tá príroda, tá krása prírody, pokoj v nej, vyžitie sa. Nedá sa povedať, že by k tomu bol nejaký taký odporný vzťah, alebo tak vždy za každého počasia v tej prírode byť, venovať sa jej, vnímať ju. No a tak sa z toho aj tešiť. Tak poľovníctvo je tak, ako si aj ty povedal, určitým spôsobom životný štýl. Hej, že človek cez poľovníctvo vníma prírodu všeobecne ako takú. Poľovníctvom zabezpečujeme určitú biologickú rovnováhu v prírode, určitú trvalú udržateľnosť vývoja v prírode. Skutočne, tak ako som hovoril, neviem si predstaviť, že by sme nechali proste na pospas celý vývoj a nepoľovalo by sa. No, svojím spôsobom to poľovníctvo ovplyvňuje naozaj doslova do písmena životy ľudí. Ja som veľmi rád, keď sa nám darí pritiahnuť k poľovníctvu ďalších, najmä mladých ľudí, ktorí dokážu znovu to poľovníctvo vnímať aj ako určitú pomoc prírode, ako určitú takú symbiózu s prírodou, týmto cez poľovníctvo vytvárajú. No a asi ten pohľad verejnosti na poľovníctvo by bolo dobré, keby nejakým spôsobom sa zmenil. Ja dúfam, že možno aj tento náš rozhovor k tomu prispieje, že to ľudia začnú trochu ináč vnímať. Moje spomienky sa ešte premietajú do detských rokov. To neviem, či som mal 7-8 rokov, keď ma otec a polesní v Liptovských Revúcach brali do hory prvýkrát. No a odvtedy mi to ako si prisklo a zatiaľ sa neviem tomu vyhnúť. No mňa k poľovníctvu priviedol môj otec. Ja som mal to šťastie, pretože trochu zložitejšie
to majú vlastne tí, ktorí začínajú s poľovníctvom a nikto z rodiny nepoluje. Vždy je dobré, aby sa v prírode pohybovalo spolu viac ľudí. Už aj z bezpečnostného hľadiska dá sa povedať, aj po tej stránke toho pohybu, že si navzájom môžu pomôcť pri ulovení zvery a tak ďalej. No ja som naozaj mal to šťastie, že otec bol poľovník, veľmi vášnivý poľovník dokonca. Nie som, priznám sa, až taký vášnivý, ako bol on. Dokonca dá sa povedať, že naposledy vydýchol na polovačke, hej, keď dostal infarkt pri polovačke a naozaj spája sa mi s ním aj s tými našimi poľovníckymi priateľmi, s ktorými sme kedysi, keď som bol chlapec, sa pohybovali po lese, množstvo naozaj pekných zážitkov, príhod, skúseností. Ja nemám v rodine nikoho poľovníka. K poľovníctvu som sa dostala v rámci štúdia na Vysokej škole vo Zvolenie, na lesníckej fakulte. A keď mi začali spolužiaci rozprávať všetky tie úžasné zážitky, tak hovorím si, že toto musím zažiť aj ja. Takže mňa v podstate pritiahli moji spolužiaci k poľovníctvu. V rodine nie je poľovník nikto. Ja som, dá sa povedať, v úvodzovkách čierna ovca rodiny, ale v tom dobrom slova zmysle. Áno, vtáčky spievať, ale na poľovníctve ten kontakt s prírodou a so zvieraťom. To je pre mňa naozaj, čo sa nedá len tak bežne zažiť. Úplne jednoduchá odpoveď, pretože hodne to závisí a to je vždy od rodiny. Takže môj otec bol poľovníkom, tak nejako som tak nejako nenápadne, alebo ináč ma privedol k poľovníctvu, tým, že ako malý chlapec som chodil na brigády, na opravu, ja neviem, zariadení krmelcov, najmä ako malý chlapec som chodil kosiť, hrabať a to ma tak ako nejak, a postupne, ako som dospieval, tak som tomu tak akože prišiel, dá sa povedať, že na chuť. A som rád, že tomuto sa venujem, pretože už to je ušľachtilá činnosť. Je to na jednej strane pohyb prírode, je to na druhej strane a naozaj ochrana tej zvery, starostlivosť o tú zver a v tom konečnom dôsledku potom aj ulovenie tej zvery, ktorá teda do tej prírody možno patrí aj chorá, aj stará taká, ale je to jednoduchá redukcia počtu zdravotného stavu. Takže to hovorím ako o všetkom. To je jednoducho cieľavedomé obhospodarovanie, ale samozrejme, že je to zodpovednosť a šetrnosť, ako všade. Tradícia určite vzdať poctu ulovenej zvery. Myslím si, že nie je poľovník poľovníkom, ak nevzdá úctu, keď ulovím zver. To je pre mňa tá prvoradá tradícia, ktorú treba vždy zachovávať. Mne je to úplne jasné, že časť ľudí to vníma tak, ako si ty hovoril, len ako zabíjanie zvery, ale naozaj nie je to tak. Je to svojím spôsobom aj pomoc zveri, je to regulácia stavov zvery a myslím si, že každý z tých poľovníkov to poľovníctvo vníma naozaj ako súčasť svojho života, neoddeliteľnú súčasť svojho života a stalo sa pre nich životným cieľom a poslaním. Venovať sa tej zveri, tomu prostrediu, starať sa o ňu, chovať ju, cieľavedome sa o ňu vedieť starať, tým, že prakticky tam patrí aj to, čo je pre niektorých nepochopiteľné, že sa tá zver musí aj odloviť. A vieme dobre, že ten les rastie tých 120-150 rokov, kým z neho berieme užitok. A že to poškodenie mladých kmeňov a tak ďalej vyvoláva hnilobu
prídu nepredvídané smršte, vetry a tak ďalej, snehové kalamity. No a samozrejme položí nám to celú tú úrodu. Mám úctu. Nemyslím si, že ja som tá, ktorá budem ovplyvňovať, že som pán, že mám flintu v ruke, ale jednoducho idem tam so sklonenou hlavou a čakám, čo zažijem, čo krásne zažijem.